Znižovanie vplyvu logistiky na životné prostredie je jedným zo strategických cieľov spoločnosti DB Schenker. Vnímame našu zodpovednosť za ochranu životného prostredia a preto sme ako prvá logistická spoločnosť na Slovensku do svojej flotily implementovali elektrické vozidlo na prepravu paletových zásielok. Tento krok je pre nás základný kameň našej ekologickej prepravy v budúcnosti. Zároveň sme tým dali možnosť našim obchodným partnerom, aby distribuovali prostredníctvom DB Schenker svoje zásielky ekologicky. Spoločnosť Horbach Slovensko otvorila svoj online predaj v auguste roku 2017 a ako svojho dvorného prepravcu pre paletové zásielky sme si vybrali prepravnú spoločnosť DB Schenker Slovensko. Odtedy je to náš stabilný a silný partner v oblasti pozemnej prepravy. Dlhodobú a spoľahlivú spoluprácu so spoločnosťou DB Schenker Slovensko využívame aj v paletovej distribúcii v rámci Európy, kde je spoločnosť DB Schenker lídrom. Spoluprácou s nami majú naši zákazníci možnosť znižovať emisie CO2 alebo ich kompenzovať naprieč celým ich dodavateľským reťazcom. Nielen vo svete, ale aj na Slovensku chceme ísť príkladom a sprostredkovať využitie elektrifikácie v pozemnej preprave, čo patrí k našim strategickým cieľom, ale aj zodpovednosti v rámci ekologizácie. Naše prepravné riešenia sú zamerané na potrebu zákazníka so zreteľom na poskytovaný produkt, vysokú úroveň kvality servisu, ako aj na environmentálnu záťaž.